Čaute, ja som Andrej, som amatérsky cyklista a dnes by som vám rád porozprával niečo o spolupráci s Martinom. Hovoril som si, že človek, čo trénuje 15 hodín týždenne v priemerne, nemôže vyzerať takto. Bol som taký hromotok na bicykli, mal som 82 kg a celkom dosť tuku na sebe a vedel som, že niečo robím zle. Stal som sa súčasťou programu Jedz ako profík, kedy sme hneď prišli na to, čo robím zle, pretože podľa hesla si to, čo ješ, tak ja som bol bielkovina, prijímal som ich strašne veľa, stravoval som sa ako kulturista na bicykli a pritom som robil vytrvalostný šport, diagnostikoval mi aj energetickú insuficienciu a toto boli tí hlavné dôvody, prečo som vyzeral tak, ako som vyzeral. Keď sme upravili pomer makronutrientov a prospech sacharidov, sa začali diať zázraky a dostal som sa behom 3-4 mesiacov z 82 na 72 kg. Upravil som percento telesného tuku signifikantne, asi pod nejakých 10% a bolo to bez nejakého trápenia, bez nejakej redukčnej diety, bez obmedzovania. Som jedol viacej a chudol som, takže to bolo veľmi príjemná skúsenosť a ak aj ty bojuješ s nejakými podobnými otázkami, čo jesť, kedy jesť, v takom množstve, aby si podporil výkon, regeneráciu alebo upravil svoju telesnú skladbu, tak určite sa obráť na Martina a on ti s tým pomôže.